luxus na Myši, nevieš mi daj ešte nejaké náboje do M4. Lol. Chcete náboje do M4 takto? Ja! Ja. Dám ti za to do Hádžem na zem. brokáty. Ne. Nechápem. David. Nie, ja som to nezobral. Tak musel Mišo. 4. Hovno, ja som do ňom strelil. Nehajte mi ten loot, ja mám na to šťastie. Mišo, nehajte mi ten loot, ja mám na to šťastie väčšinou. Picho z toho psa. Ja len týkom psa. Nehajte mi to. Hovno, antiradiačné a nejaké oné biny. Aký ste už, keď mám na to šťastie, mám vravím. Hovno, shotgun shells a Kam? ono. A Čo mi 556 ammo. A mne hneď dropli one, gunpowdery. Vidím, Ja tam boli oné debiliny. tam oproti radiácii. Ja, no hej. A tak ale tam boli aj pilulky, no. No veď pilulky, to sú dobré. No Ja idem. som pobral 3. Ja mám 16 piluliek, chlapci. Ojoj. Počkaj, ja si dám jednu pilulku. Koľko máte? Ja 180. Ja som Ja si mám dal 600. teraz pilulku. Klesom. A zoberiem si asi pilulku, nech mám maličko. Vidím to tam. Poďte chlapci, ja idem senka. Hore na ten domček, hej, nechajte mi ho. Poďte sem. Ja idem na domček. Hore na domček, tam išiel David, Mišo. Aj tu je medvedík, práve si ho idem killnúť. A začal zastrom bez ďak. Ktorý ti prebiť rýchlo. Vlk. Ty si frajer. Nie, pomôžte. chlapci. Tiež dvaja vlci po ňom, hej. Vy ho vás stále vezmite? Nešli by ste náhodou senka? Ja tu mám trošku fofry. Halo, vy ho stále vezmite tam? Nemáte Hej. nič na doplnenie HP? Áno, maminka. Ja mám, veď som dával large Ja z mediky. Dochína mám 31 hápka. Robíš si srandu už? Pomôžte mu. Ah, ne. No, počuli ste to? Nemáte takú hápka? Research kit. David, máš Je dobré. HP? No 100. Máš HP? Ale čo HP? No, Nemám život. Dochinám. On myslí lekárky. Mám 24. Nedával som vám náhodou large medikity. Ja mu... Počkajte, ja tu idem killiť najprv tieto zvieratka Ja škaredé. sa furt bugnem do Červené. steny. Chlapci, niekto ide, asi ide ten pako. Kde je? Hore ho vidím. Ja viem, vypnúť to mám. Kto teraz zabil nejaké zviera? S lukom. Chlapci, kto chce oni na Kevlar pants? Ja, Ja. Kalhoty. ja. Poďte tu Keď rýchlo nevieme, kde lútiť. si, tak čo? Nešli by ste náhodou lútiť so mnou? A dneska, či oni... Matúš, daj mi jedny. Teda, daj mi tie gače. Ale to je oni. Jori srčky. Ďalšie. Hej? Hej, a Ja idem von, ja mám hrozne veľkú radiáciu. Chlapci, no poďte, ďalšie tie Kevlar pants mám už dvoje. Dáš mi? Ja som na ceste. Turiti. Tak poďte Proste ja sem. idem home, hej? Hej, to vidím. Sorry, Ja ale som idem bol ako ho trafil. Zase. Vyskúmam... Stok, Ne, volá sa, že radiácia ma killuje. Daj toto. Turiti. Čo? Mišo, poď sem. Tu máš. Ver to. Ja som ho predtým hitol pred chvíľou. Ten pakon 007. To som ja ináč, som C4. On je mimo PvP. Či v PvPčke bol ešte pred chvíľou, teraz som ho hitol. Hej? Tak teda nemu. David, tu máš. Kto mi dá náboje do deviny za 4 náboje do Čo si mi dal vlastne, Matúš? AKčka, či do M4? Ja. Akaška. Koľko mi dáš do deviny? Neviem, ale celkom dosť, ja ich mám niekoľko veľa. Dobre, čakaj, kde si? Ja som tu pri tej PvP zóne. Alebo lepšie poviem v nej. Nekárska. Ja nejdem home. Ja musím, ja potom zabehnem sem k vám, hej, počkajte tu.
Ja idem vyskúmať náboje do OP. No, Matúš, Antiradiačné boty. tu máš 4 náboje, dám 4. Čakaj ešte tohto macka. 30 sekúnd, to veľmi veľa. Konečne som doma. Chceš tie náboje, či nie? Hej. A koľko chceš ty? Neviem, daj do deviny dáke. Počkaj, on je tu zavretý. Tu a devina je rane si. Halo, ten server je Ja sa ne- jedna alebo dva? 2. Dobre. On tu už asi Matúš, nemáš není. to čo nájde, nie? 2 je tu. Čo či nemám? Nejakú vec nájdenie? Nie. Ja idem lomeno home. Hej. Frajer. To je Black Gang. Ja. Počkaj, ja neviem teraz na ktorú stranu, viem. Vy ste ešte stále tam, či ste išli všetci domov? Ja už idem domov. Pôjdeme ešte raz, hej? Ja už to Matúš. portujem domov. Matúš, po domov. Ja som domov, chlapci. Čaute.